Pokračovanie, tretia časť. Jednotlivé GUA systémy. Iste ste sa stretli s dvoma zverejnenými tabuľkovými GUA systémami, ktoré priradzujú osoby podľa pohlavia a roku narodenia k jednotlivým GUA číslam. V zásade však poznáme nie dva, ale až tri GUA systémy. Prvé dva používané GUA systémy sú tabuľkové. Nájdete ich v nespočetnej literatúre. GUA čísla sa tam priradzujú pomocou jednoduchého numerického výpočtu. Príklad výpočtu uvádzame aj v Feng Shui učebnici na strane 61 a jednotlivé tabuľky na strane 185 až 188. Prvý bol vyvinutý GUA systém nediferencovaný. Tento priradzuje všetkým osobám, mužom aj ženám, narodeným v konkrétnom čínskom lunárnom roku živel alebo hviezdu. Môžeme to tiež nazvať GUA aktuálneho roka. Teda, nachádza sa to v tejto časti tabuľky. Teda, príslušné GUA bolo odvodené od hviezdy, ktorá sa dostala do stredu v jednoduchej lošomriežke aktuálneho roka. Čiže muži aj ženy narodení v rovnakom roku mali rovnaké GUA číslo. GUA číslo je zároveň terminované a jeho zmena nastáva v čínskom lunárnom roku, to jest, napríklad teraz to zmeníme na 31. a vidíte, že do stredu sa dostalo číslo alebo hviezda 4, to znamená v roku 2014 od 31.1. sa budú GUA čísla alebo je GUA číslo roka 4. Druhý vyvinutý a používaný je GUA systém diferencovaný. Tu už je vidieť citeľná snaha tvorcov, a to z dôvodu praxou identifikovaných problémov o spresnenie výpočtu. Tento GUA systém už rozlišuje medzi pohlaviami a teda mužom priradzuje osobné GUA podľa výpočtu predchádzajúceho, teda nediferencovaného GUA systému, to jest GUA roka, respektíve hviezdy aktuálneho roka, a ženám priradzuje GUA číslo antagonistické, teda GUA číslo, do ktorého sa aktuálne mužské GUA môže prevrátiť, prepolarizovať. Podľa tohoto GUA systému muži a ženy narodení v rovnakom roku mali odlišné alebo majú odlišné GUA čísla. Ako sme už spomínali, v prvých dvoch GUA systémoch sa používa jednoduchý numerický výpočet vzorec. Tretí GUA systém je Precise GUA systém, to jest presné určenie hodnoty a typu GUA čísla v aktuálnom roku podľa pomeru Yinu a Yangu v závislosti od presného dátumu narodenia a pohlavia u konkrétnej osoby. Používa sa na to zložitý astrologický výpočet bazy na základe hodiny, dňa, mesiaca a roka narodenia konkrétnej osoby. Starí majstri Feng Shui si tieto výpočty zadávali vypočítavať astrologickým majstrom, pretože tento výpočet ručne, teda bez použitia modernej techniky, trval pre jednu osobu cirka týždeň. Tento GUA systém je najpresnejší. Predchádzajúce dva spomínané GUA systémy, teda nediferencovaný a diferencovaný, sú iba pomocné a slúžia len a len na približné orientačné určenie GUA čísla. Už prvé dva spomínané GUA systémy, čiže diferencovaný a nediferencovaný, by ale profesionálny feng shuista nemal používať. Je to z toho dôvodu, alebo je to z dôvodov ich nízkej presnosti a teda percentuálne veľkého počtu chybne určených GUA čísiel.
Toto má za následok nesprávny výber pozemku, domu, bytu alebo izby pre klienta, ďalej nesprávne umiestnenie a nasmerovanie konkrétnych osôb na spánok a prácu. Čiže celý projekt je už od začiatku vypracovávaný chybne, pretože vôbec nemusí zohľadňovať energetické parametre skutočných majiteľov objektu podľa ich GUA čísla. Výsledkom sú samozrejme veľké finančné straty pri kúpe takéhoto nekompatibilného domu, bytu alebo pozemku a samozrejme sa môže prejaviť zhoršenie situácie klienta celkovo alebo v jednotlivých úrovniach a oblastiach jeho života. Toto je jeden z mnohých dôvodov, prečo niektorí ľudia neveria, že Feng Shui skutočne funguje. Možno si práve oni dali vypracovať svoj projekt niekomu, kto im napríklad nesprávne určil GUA číslo. A na tomto je vidieť, aké chyby a nepresnosti môžu nastať hneď na začiatku, prakticky pri prvom kroku, ktorý predchádza akýmkoľvek úpravám, ladeniu, zariadovaniu alebo projekcie priestorov, domov, bytov, kancelárií, budov podľa zásad systémov Feng Shui. Chyby a nepresnosti, ktoré vzniknú pri používaní a zariaďovaní osôb iba podľa tabuľkových GUA systémov, si neskôr ukážeme na praktických príkladoch. Teraz ale malé objasnenie už spomínaných GUA systémov. Prečo sa v minulosti tolerovalo používanie nediferencovaného a diferencovaného GUA systému? Dôvod bol aj to, že výpočet presného GUA čísla bol náročný a preto bol drahý a teda dostupný len pre obmedzený počet ľudí. Zároveň kultúra a spoločenské podmienky umelo zvyšovali presnosť diferencovaného GUA systému na priateľnú hodnotu, a to tým, že žena alebo muž žijúci v spoločnosti vymedzenej tradíciami a ich prísnymi pravidlami, chtiac či nechtiac, museli prijať tradičné modely správania sa jednotlivých pohlaví. Teda muži boli tradíciami nútení byť yang, aktívny, a ženy yin, podriadené a pasívne. Príklad staré Japonsko, Čína, India, muslimské krajiny a tak ďalej. Áno, správne ste to pochopili. Presne toto je zdôvodnenie, prečo v uvedenom období bol diferencovaný GUA systém relatívne použiteľnejší a vykazoval menšiu chybovosť. Ale v dnešnej dobe emancipovanosti a v západnej kultúre všeobecne tieto tradicionalistické modely už dávno neplatia. Ženy sú aktívne, študujú, pracujú, volia si svoju životnú cestu, vyberajú si sami partnerov a preto sú mnohé s prevahou yangu a mnohí muži naopak prešli od krvavých bojov, výprav, goblekom, počítačom, golfu a mnohí z nich sú s prevahou mínu. I z týchto dôvodov doporučujeme používať Precis GUA systém, ktorý každého človeka vypočítava, priradí mu yin a yang individuálne, nie iba na základe jeho pohlavia. Ako sme si ukázali, prvé dva GUA systémy patria viac do sféry urob si sám, systémom pokus a omyl. Ale upozorňujeme, že toto by sa malo praktizovať iba na sebe, nie na svojich klientoch. Síce platí, že najlepšie sa človek učí na vlastných chybách, ale tieto bývajú často dosť bolavé. A už vôbec tu neobstojí výhovorka, ktorú niektorí používajú radi a veľmi často. Vedie veľa rôznych škôl a každá to učí inak. Prosím, uvedomme si, systém Feng Shui je iba jeden a školy sa odlišujú väčšinou iba svojím názvom. Napríklad, keď žiak nejakého učiteľa už nechcel byť ten druhý a tak si založil vlastnú školu. Ďalej sa jednotlivé školy samozrejme odlišujú úrovňou poznania a chápania jednotlivých systémov, dĺžkou praxe, ochotou držať ten najvyšší štandard a kvalitu a v neposlednom rade schopnosťami, danosťami a duchovnou úrovňou učiteľa majstra.
Veď sami dobre viete, že ryba smrdí od hlavy. Ak vám niekto tvrdí, že také presné výpočty nepotrebujete, tak vás vedome a úmyselne zavádza. Má na to pádny dôvod, a to buď ten, že tieto výpočty neovláda a nepozná prepojenie medzi jednotlivými feng shui systémami. Alebo ich o pár mesiacov či roka chce vytiahnuť ako ďalšiu novinku, aby vás nalákal na ďalšiu sériu svojich školení. Samozrejme, takíto ľudia vám budú tvrdiť, že oni sa už posunuli ďalej a našli nejaké vymysleného, vychýreného majstra, najlepšie na výlete v zakázanom meste, ktorý im a len im toto tajné učenie odozdal. Všimnite si tie paradoxy. Pozvánka na tradičné školenia, zamerané na správne termíny, čiže kedy a čo robiť v tom najsprávnejšom čase, ako by to predsa len bolo podložené nejakými výpočtami. Dokonca sa tu prezentuje a ukazuje i nejakými výpočtami zložitého facingu, bazy, ktoré sa odvíjajú od presného lunárneho výpočtu a napriek tomu vám budú antagonisticky tvrdiť, že presné výpočty nepotrebujete, alebo že sa tieto výpočty dokonca riadia podľa solárneho roku, lebo ten je pre nich ľahšie uchopiteľný, lebo je relatívne pevne stanovený v rozmedzi cirka 2 dní, to znamená 4. až 5. februára. Uvedomte si, že čínsky zverokruh nemá pevne stanovené obdobia nástupu jednotlivých zvierat, tak ako ste na to zvyknutí u európskych znamení zverokruhu. A to preto, že sa riadí lunou, čiže mesiacom a jeho fázami, alebo cyklami a v danom roku. Samozrejme, keď niečo nevedia, alebo keď sa dostanú do úzkých, bránia sa, že to sa predsa robí intuitívne, lebo oni predsa používajú tradičné feng shui. A potom je výsledkom v úvodzovkách super presné a z tabuliek opísané gua číslo a mnoho ďalších nekorektných a nepresných údajov a výpočtov. Upozorňujeme, že slovo tradičné neznamená natura. Neznamená to rob, ako to cítiš, alebo ako sa ti to chce a páči. Tradičné znamená rob, ako sa to naozaj má robiť a k tomu s profesionálnou kvalitou a osobnou zodpovednosťou voči klientovi. A samozrejme, to musí byť založené na precíznych výpočtoch, analýzach a kombináciách. Veď aj z tradičného vyrobeného syra môžete dostať salmonelu. Chyba nie je v tradičnej výrobe, alebo v systéme. Chyba je vždy a v ľuďoch, ktorí systém úmyselne alebo neúmyselne zle chápu, aplikujú a používajú. Ale vráťme sa k výpočtu osobného gua čísla. Gua čísla sa ďalej delia na jednotlivé typy a zároveň sa gua čísla za určitých okolností môžu prepolarizovať, to znamená preklopiť do svojho inverznej hodnoty. Ale to je už témou nasledujúceho videa. Pokračovanie v nasledujúcom videu.